Pán majster, čo to? Líbí? Líbí? Chceš tomu aj niečo také? Volajte, skúrový aparát, ktorá mala. Práco, píčo, vole, do kokotoko. Kde sa? Počkaj, utrem sa žínky do dohreho. Do tohoto, tak sa to volá. Pozri sa, čo sa vytvorili, prasa faka. Myslíš, že to pôjde? Hej, piča! Ale daj to. Aj to druhé. Si ťa aj s tým do chuja. Mám vždy zapalovať. Buseranc? Busaranc. Ja busaranc. To neviem, preto som chcel ten gel. Pekne som ti povedal. Donies gel do piči, ale nie, on nedoniesol gel. Ja sa tu musím jebať teraz takýmito voľnými tyčinkami. Si môžeš nahoniť go. Však vidíš, že tu nejde. A ako to zapalím teraz to piči? Nemám šancu.